správu, tak sa určite budete čudovať. Muž, o ktorom vám povieme, by už totiž vo svojom veku mohol byť hádam aj prapradedom. No a on sa namiesto toho stal druhýkrát otcom. A to vo svojich, a teraz počúvajte naozaj dobre, 96 rokoch. Okrem nového prírastku tak nadobudol aj titul najstarší otec na svete. Tak sa s ním zoznámte. Čerstvý otec sa volá Ramajit Raghao a pochádza z Indie, kde žije veľmi skromne, prakticky len z toho, čo dopestuje na poli. No a toto je už jeho najnovší prírastok, druhý syn. Každý sa čuduje, ako je to vôbec možné. Podľa mňa je to Božia vôľa. Tak to chcela, tak to je. Ramajit podľa vlastných slov prežil takmer celý život v celibáte. Vraj si chcel počkať na tú pravú. No a stalo sa. Pred 12 rokmi sa zoznámil so svojou súčasnou manželkou. A potom to prišlo. V 94-ke sa mu narodil prvý syn, teraz druhý. Obavy z toho, či bude vládať chlapcov v tomto veku vychovávať, nemá. Vo forme bol vraj celý život a pri deťoch sa mu zdá, ako by ešte aj omladol. Simona Mikušová, televízia Markíza.